Ak si sa narodil v 9. mesiaci, čo je september, nesieš energiu, ktorá človeka učí cez hĺbku. V numerológii číslo 9 je číslo ukončenia múdrosti, súcitu a hlbokého vnútorného prežívania. Ľudia narodení v 9. mesiaci často necítia život len cez rozum. Oni sa snažia pochopiť život cez dušu. Veľa vecí ich zasiahne oveľa hlbšie, viac premýšľajú nad zmyslom svojho života, nad ľuďmi a nad tým, prečo sa veci dejú tak, ako sa dejú. Deviatka nesie v sebe aj energiu starej duše. Takéhoto človeka život často učí cez spúšťanie, cez uzatváranie starých kryjút, cez sklamania, ktoré ho majú niečo naučiť a cez pochopenie, že nie všetko sa dá zachrániť. Práve preto ľudia narodení v tomto 9. mesiaci často prejdú vecami, ktoré ich veľmi rýchlo vnútorne prebudia. Nie preto, že by boli slabí, ale preto, že ich duša prišla pochopiť viac. Dar deviatky je obrovské veľké srdce, súcit, vnútorná múdrosť a schopnosť chápať aj to, čo druhí nechcú vidieť. Naopak, jej skúška je, že človek si môže niesť priveľa bolestí a zodpovednosti za druhých a priveľa nesie v sebe minulosť. A práve toto sa má naučiť, že nie všetko musí zachraňovať. Že aj to, keď niečo pustí, aj to je sila. Že aj koniec má svoj význam. A preto ľudia narodení v 9. mesiaci často nepôsobia obyčajne. Je v nich niečo hlboké, niečo tiché, ale zároveň niečo silné. Niečo, čo ich tlačí chápať život viac do hĺbky, než len po povrchu. Ak si sa narodil v 9. mesiaci, nesieš v sebe energiu duše, ktorá sem neprišla len žiť. Prišla pochopiť, uzatvárať a cez vlastnú hĺbku dozrieť do múdrosti.